Už ide, hej, červená. Vyhoď. Dobre. Mužstva, ktoré ešte neboli na obede, mi sa páči do tretej sa vydala obed do tretej. Končil sa prvý polčas, druhý štvrťfinál, Express vyradil na relácii 0-0. Vyzerá na penálti toto. No tak zatiaľ už štvrtá minúta beží. Druhého? No, druhého. V prípade nerozhodného výsledku budú nasledovať pozorové kroky. Ďakujem za pozornosť.
to budú nervy teraz. Musí dať. Thank you.